očkovací sa musí presunúť niekam. My tam dneska nechávame tento 400 miliónový priestor, ktorý majú zdravotné poistenie na to, aby presúvali tieto zdroje imunitnej starostlivosti tak, ako ich potrebujú. Samozrejme, tam sa vychádza z rôznych očakávaní príjmov, či sa príjme bez starnúť populácie pri čomkoľvek. A to sú všetko faktory, ktoré nám tento rozpočet viac menej indexujú, ale ten strop máme dnes na úrovni 8 miliónov, teda 8 miliárd 303 miliónov. Poďme možno k tej protihodnote. Ešte raz to som... Protihodnoty štátnych nemocniciach. Minulý rok sme to implementovali prvýkrát, to bol program vyhlášky separátny riadok, ktorý hovoril o tom, že majú ísť, je to riadok, ktorý definuje štátnym nemocniciam zdroje, ktoré sú alokované na ich výkonnosť. To znamená, že je zadefinovaný set výkonov a set indikátorov kvality, ktoré poskytovateľe ústavnej zdravotnej starostlivosti musia plniť. A na základe toho následne získavajú časť týchto zdrojov. Rozumiem, čiže tvrdíte, že už teraz je tam vlastne ako keby štát žiada nejakú protihodnotu od tých jednotlivých aktérov. Ale zatiaľ je malá. Podľa môjho názoru je táto suma, ktorá sa takto distribuuje, malá, ale nezabudajme na to, že tak ako máme v ambulantnom sektore platbu za výkon, minimálne v šaske, teda špecializované ambulantnej starostlivosti, tak máme v ústavnej zdravotnej starostlivosti DRG, a ten mechanizmus, ktorý takisto je platba za výkon toho poskytovateľa, a tento rok prvýkrát máme implementovaných 15% do priam platbu z DRG. To znamená, že už aj za nejakou formou produktívnosti a výkonnosti ideme aj priamo cez DRG, okrem týchto indikátorov kvality. Čiže áno, podľa mňa tento rok prvýkrát alebo možno druhýkrát v nejakej väčšej miere sa snažíme implementovať aj do ústavnej zdravotnej starostlivosti tieto indikátory kvality, ale ako som spomínal, ja súhlasím s pani Trenčianskou, že je to nástroj, ktorý je rigidný, ktorý keď sa tvoril, tak nemal slúžiť k tomu, čo dnes slúži. Žiaľ, bolo to historické rozhodnutie, ktoré niekto na ministerstve ešte kedy si urobil a povedal, že programová vyhláška sa bude používať takýmto spôsobom. My tento rok chceme zasvetiť tomu, aby sme celú programovú vyhlášku a prístup k tomu, akým spôsobom sa my pozeráme, bol prerobený a aby sme si nastavili presne to, o čom vy hovoríte, alebo o čom hovorí aj pani Trenčianska, to je tá orientácia na pacienta a tú pridanú hodnotu, ktorú jednotlivé typy alebo jednotlivé segmenty v rámci zdravotnej starostlivosti majú a aké by ministerstvo ako regulátor malo mať očakávanie z pohľadu zdravotnej politiky. Ďakujem, budeme to sledovať. Poďme teda ďalej k tomu financovaniu. Pani Trenčianska, takto pred rokom ambulant vlastne hovoril, že má nedostatok financií už aj cez tú zverejnenú programovú vyhlášku. V podstate aj tento rok o tom už hovoríte. Máte presne vyčíslené, koľko by ste potrebovali možno aj skrz tú transakčnú daň? Ja som našla číslo, o ktorom by ste hovorili, že jednu ambulanciu to ročne vyjde na približne 3 000 eur. Čiže máte nejakú sumu, koľko by ambulantný sektor potreboval? Ja by som uviedla na priamu mieru, nie transakčná daň vyjde 3 000 eur jednu ambulanciu, ale tie konsolidačné opatrenia. A všetko spolu. Áno, to sa niekde stratilo v preklade. Ono sa to strašne ťažko počíta. Väčšina týchto vecí je počítaná na bežnú ambulanciu, aby sme upresnili, to znamená jeden lekár, jedna sestra, úplne priemerný nejaký základný obrad, lebo v tomto prípade aj tá transakčná daň nie je taká strašne tragická. Je to taká pomyselná čerešnička na torte a zároveň máme za to, že je to jedno z opatrení, ktoré vieme pomerne rýchlo odstrániť, samozrejme s ochotou ministerstva financií a s tým, že teda identifikuje túto potrebu, ale nie je to niečo komplikované, kdežto pri nejakej úprave DPH alebo niečo, toto už je nejaký radikálny zásah, ktorý sa nedá urobiť len na poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, čiže z tohto titulu to vnímame. Áno, tie náklady na tú úplnú základnú priemernú ambulanciu ročne by mali náraz niekde v priemere okolo 3 000. Presne sa to počíta strašne ťažko, pretože my sme na jednej strane podnikatelia, hlavne vtedy teda, keď sa to štátu hodí a treba platiť dane. Na druhej strane ale máme veľmi prísne regulované príjmy. To znamená, že treba povedať, že vy si neviete nastaviť. Nevieme. A toto je presne to, že jedna vec je programová vyhláška ako taká, druhá vec je ten obmedzený budget, s ktorým robí celý sektor zdravotníctva a ktorý teda naozaj už je naplnený po okraj. Ja si ani neviem predstaviť, akým spôsobom by sme to v budúcnosti vedeli ufinancovať. To nie je môj názor, to je názor proste